o hre. Dneska budeme naše hru, volá sa to City Racing 3D, toto je to, auta a nezabudnite dať like, odber, lebo väčšina z vás, čo ma sledujete, nemáte odber, tak hneď tam daj a komentáre a zľadnujte toto video na všetkých sociálnych sieťach a pozrite si ešte kanál Petrik G. Má tam fakt dobré videá, takže to pozrite, pošlem to do popisku videa a on nebude na žra a ideme na to. A ešte som zabral. Sa mi to načítava. Teraz nemusíte čakať na to a spávne, no, už to máme. Máme tu policia takéto mám auto. Máte proste preteky a musíte byť prvý. Napríklad idete jedna vs. jedna, alebo všetci spolu. Teraz ideme všetci spolu. Gentlemen, start your engines.